Ľudia na Slovensku stále pijú vodu z domových studní, môžu pritom hazardovať so zdravím. Posledné analýzy opäť potvrdili vysoký výskyt škodlivých dusičnanov a dusitanov. Na južnom Slovensku niekde jej hodnoty prekročili aj 100-násobne. Ukázalo to testovanie, ktoré si ľudia mohli dať urobiť počas dňa vody. To je vodárnička tam dole. Sme v Selešťanoch na južnom Slovensku. Práve tu hygienici v jednej z domových studní namerali pravdepodobne najhorší výsledok na Slovensku. Najvyššia nameraná hodnota dusičnanov bola 685 mg na liter. Prípustných je však iba 50 mg na liter. V žiadnom prípade by takúto vodu ľudia nemali piť či z nej variť. Prekročené boli aj hodnoty dusitanov, čo je nebezpečné najmä pre kojencov. Dusitany blokujú hemoglobín, ktorý prestane byť schopný prenášať kyslík a dojde k zmodraniu detí a môže nastať až smrť. Ľudia ale často na svoje studne nedajú dopustiť, ak verejnému vodovodu sa pripojiť nechcú, aj keď je už v obci vybudovaný. My máme len studňu, používame už roky a tak sme sa rozhodli, že necháme len tú našu vodu. Na rozdiel od studní je voda vo verejných vodovodoch pravidelne monitorovaná. Prístup k nej malo ku koncu roka 2011 takmer 87% obyvateľov. Biele miesta na mape sú ale stále na východe a juhu Slovenska. Vo Veľkokytišskom okrese dobudovali vodovod pre 50 obcí len pred 2 rokmi. Studne sú ale stále v kurze. Je pripojených len 61% obyvateľov. Ďalšie aj naďalej využívajú na zásobovanie vodou individuálne zdroje. My sme spravili šachty, lebo tak to vyšlo lacnejšie. Ale plus ešte 70 eur, čo sme zaplatili, tie prípojky. To, čo ľudia pijú, ovplyvňujú nielen finančné možnosti, ale aj osobná zodpovednosť. Podľa platných slovenských zákonov občania nie sú povinní pripojiť sa na verejný vodovod. Tí, čo zdedia po nás, tak tí si urobia. Regionálne štáby Alenka Stanková, televízia Markíza.